Tak určite pre nás to bola veľmi, veľmi príjemný šok. Dozvedeli sme sa na tréningu, keď sme boli a v podstate obidva sme boli veľmi šťastní. V začiatku sme trochu, možno tomu ani neverili, že náhodou sa niekto z nás srandu nerobí, ale potom časom je jasné, že keď športoví deti začali organizovať letenky a tieto veci, tak človek tomu uverí. No a ako sme veľmi radi, že to takto dopadlo, ale zase na druhej strane mohli vybrať ďalších 20 ľudí na to jedno miesto, ale vybrali Martina, čiže to tiež nie možno len nejaká náhoda alebo len niečo, že ho nahradili. Lebo vedia, že Martin má svoje kvality a vlastne preto si vybrali jeho a nie niekoho iného z týmu. Čiže, jak hovorím, boli sme veľmi šťastní a obidva sa tešíme z toho. Tak presne Peter povedal, ako to včera bolo, že bol to trochu šok a ale keď tak človek na tom rozmýšľa, tak možno konečne sa aj na mňa už to usmielo šťastie tento rok po tom prvom pol roku po všelijakých pádoch a chorobe na čere. Čiže ja som bol naozaj rád, naozaj šťastný a ja sa môžem len snažiť potvrdiť to svoje miesto na tú dobrým výkonom.